Na začiatku výroby skoliotického korzetu je návšteva u odborného lekára. Ten pacienta vyšetrí a indikuje vhodný typ pomôcky. Lekár na stanovenie závažnosti zakrivenia chrbtice potrebuje rentgenový snímok. Podľa neho určí, akým spôsobom má korzet pôsobiť na telo pacienta, aby bol docielený požadovaný liečebný efekt. Samotné zhotovenie skoliotického korzetu začína odobratím mier. Pacient po návšteve ambulancie lekára príde na naše merné miesto, na pracovisko nazývané skenerovňa. Tu ortopedickí technici pripravujú merné podklady na výrobu lekárom predpísanej individuálnej pomôcky. Ako napovedá už samotný názov pracoviska, u nás sa pacienti len v ojedinelých prípadoch stretnú s odoberaním mier pomocou tradičného ovinovania do sadrového obväzu. Moderná CAD/CAM technológia umožňuje podstatne vyšší komfort a presnosť, snímanie digitálneho odtlačku ľudského tela 3D skenerom. Trojrozmerný model trupu pacienta je automaticky prenášaný do počítača. Tu ho ortopedický technik ďalej upravuje pomocou špeciálneho softvéru tak, aby presne zodpovedal liečebným požiadavkám. Upravený digitálny model korzetu je ďalej exportovaný do riadiacej jednotky CNC frézy a v priebehu niekoľkých minút je aj vyfrézovaný. Materiál, polyuretán používaný v CNC fréze, zaručuje vysokú presnosť hotového modelu. Nároky na odborné vedomosti a skúsenosti našich technikov sú vysoké. Nekvalifikovaný zásah by mohol totiž stav pacienta zhoršiť. Na model sa natiahne nahriatý plast, po vychladnutí sa zreže a opracuje. Ešte sa pripevní zapínanie a korzet je hotový na vyskúšanie a odovzdanie pacientovi. Pomocou CAD/CAM technológie sme schopní ortopedickú pomôcku vyhotoviť pre pacienta už do 3 dní.